Nasledujem Adam Kolajku, Fadnislavy z Volenskej Fadnislavy, predkladá vedúceho odboru rozvoja mestského. Tento návrh sme dostali od prítomného kolegu, čiže občana, je to občianský návrh z verejnosti, teda nie je to návrh mestského úradu. Hovorí o projekte chodníku Slavy, tak ako dlhodobé správa bolo uvedené. Ja možno, nie aj tak k tomu projektu, ale skúsim vysvetliť pozmeňujúce veci, ktoré sa oproti návrhu udiali počas rokovania o tomto návrhu. S kolegami odbornými útvarmi na mestskom úrade sme prejednávali tento návrh samozrejme aj s projektantom rekonštrukcie na meste, tak ako aj mesta rada odporúčila, ale jeho zišla pripomienka nerealizovať teda tabulky tak, ako boli realizovať, tak ako boli navrhnuté v tomto projekte a v jeho návrhu, ale umiestniť dláždice pri budove divadla Jozefa Grégora Telovského. S takýmto úpravou tohto návrhu išiel materiál aj do Komisie kultúry a cestovného ruchu, ktorá sa stotožnila s tým presunom dláždic v budove divadla Jozefa Grégora Telovského a boli sme potom na rokovaní pracovnému aj s predkladateľom pánom Kubišom, ktorý teda súhlasil so zmenou umiestnenia dláždic pred budovou mestského úradu, preto aj úprava uznesenia mestského zastupiteľstva, teda návrh uznesenia je pred budovou mestského úradu. Hovorili sme tam aj o nejakých pozmeňovákov ohľadom stvárnenia tejto budovy, mali by tam byť piktogramy, ktoré budú hovoriť o tom, čomu sa v profesnom živote venoval ten laureát dláždice. Z tých pozmeňovákov ešte asi materiál pre vedenie žula a nerez, ktorý bude osadený v tejto žule, čiže nebude to dvoj kombinácia kameňa, ale bude to len kombinácia kameňa nerezu. Podľa návrhu, ktorý teda bol predložený pánu Kubišom a spolunavrhovateľmi, pán Kubiš trvá na tom, aby boli dnešný deň teda schvaľované obe navrhnuté mená, a to pán Slezáček aj pán Mojžiš. Mestská rada odporúčila schvaľovať na ocenenie len pre pána Mojžiša. Možno ak pán navrhovateľ, pán Kubiš, ktorý je prítomný, bude chcieť niečo povedať a dať mu slovo, tak no to plní mňa. Ja vám nechám priestor, vám vás sa chcete niečo spýtať. Mestská rada odporúčila schváliť ocenenie pánovi Andrejovi Mojžišovi. Nehlasovala o pánovi Slezákovi. Dvakrát, tri a tak ďalej, by bol krajší, keby boli teda tí dvaja kamaráti
seba, dvaja veľmi nadšenia, pretože v hlave mám na budúci rok ďalšie dve mená. A to druhé meno, jedno meno je, to môžem povedať dopredu, Milan Lasica. A to druhé meno je Václav Ježík. Pozná niekto Václava Ježka? Jeden z najväčších futbalových trénerov, ktorý doviedol Československo za Englošom titulu majstra Európy. Je to zložičo. Ale tiež už nie je medzi živými. A tiež by sme to mohli urobiť na rok. Tiež dve. Možno to môžeme dávať po jednej, a možno raz za tri roky jednu. Pýtali sa ma ľudia, že kto to bude navrhovať my všetci. Každý, kto bude vedieť, že pozná takú osobnosť, to navrhne. Samozrejme, nájdeme spôsob, ako túto veľkú osobnosť vybrať spomedzi nejakých návrhov. Nebojím sa, že tých návrhov bude veľa, skôr sa bojím, aby tie návrhy boli, ale koľko tých veľkých zvolenčanov máme, toľko ich máme, mali by sme byť len hrdí a dnešní zvolenčania oslovujú dnešnú generáciu, takže preto by som bol rád, aby sme toto mohli urobiť. A ešte jednu požiadavku ja mám, taký návrh, že keď budete schváľovať pripomienky k tomu dokončeniu tej rekonštrukcie pred divadlom, my sme sa bavili s pánom architektom len o tabuliach, ale dobre by bolo, keby tam potom ste zapracovali aj nejaké jedno označenie, také viditeľné, aby návštevníci vedeli, že toto je chodník slávy. Ja som to nazval pracovný Broadway, ale to už z iných marketingových dôvodov, pretože chcem, aby aj týmto sa nám podarilo zatraktívniť to mesto, tak ako Opaty napríklad pri pláži sú veľké tabule chorvátskych veľkých. Takže asi to. Ďakujem. Otváram diskusiu, pán Emanuel Poslanec Svieži. Ďakujem pekne, pani. Ja by som chcel len takú nejakú vecnú a logickú pripomienku k tomuto bodu. Ja osobne človek veľmi vítam tú iniciatívu a oceňujem v podstate takú snahu verejne prezentovať osobnosti zvolená. Aj takouto formou sa im poďakovať a pripomínať občanom existenciu a zástavu na mesto. Mám však pár pripomienok a možno je to také zamestnanie sa do diskusie, respektíve na doplnenie k tomu návrhu, tak ako bol predložený. Jednak sa chcem najprv spýtať pani predkladateľky ohľadom predloženého návrhu, kto bude hradiť náklady z vyhotovenia tabulky, tiež kto bude jej majiteľom, respektíve vlastníkom, a kto bude znášať náklady na údržbu a opravu vlažby, respektíve aká bude zabezpečená táto starostlivosť, teraz to myslím dobro. Hej, že nie, že sa to znehodnotí počasie alebo niečo a potom dáme do ruky preč, lebo už keď to vybudujeme, aby sme sa nejakým spôsobom aj zaviazali, že sa o to budeme starať. Teraz to myslím naozaj dobro, nie za to, že my sme na to nemali dať financie. A po druhé by som chcel poprosiť tiež na zamyslenie na verejnú diskusiu, že či takýmto aktom by sme nemali si prijať na úrovni mestského zastupiteľstva nejaké stanovy alebo štatút, na základe čoho, kto a za akých podmienok môže byť takto verejne odprezentovaný ako osobnosť mesta. Mám tým na mysli naozaj veľmi jednoduché podmienky, na základe čoho teda ktokoľvek, či už žijúci alebo pozostali nejakých už nie medzi nami osobností mesta Zvolen by teoreticky mohli žiadať o takúto prezentáciu, nielen na tom konkrétnom mieste, ale treba z nimi, keď nejaké lokality, treba z sídliska a tak ďalej. Teraz mám na mysli naozaj to, že keď zoberieme kritérium len to, že sa narodil vo Zvolene, tak aby sa nám nestalo, že tu bude niekto a bude chcieť osadiť tam budú hladiny na večer, lebo tedy sa tiež narodil vo Zvolene. Takže ja to teraz v dobrom, že ak včera ideme také niečo robiť, aby sme to nerobili len na túto konkrétnu akciu, ale aby sme naozaj mysleli v širších súvislostiach v tom ohľade, že keď fakt ktokoľvek, či to bude vedieť športové, tak už bol spomínaný tréner futbalový, ako ja sa s tým zhodužujem, ale keď sme tomu dali hlavu, je to nejaký systém. Môžem teda na obidva otázky odpovedať, ja sa ospravedlním, hneď pri tej prvej mne uviedla som, tie dlaždice budú vyrobené navrhovateľom aj teda na náklady navrhovateľa a obsadené budú v rámci rekonštrukcie tretie etapy námestia, v rámci rekonštrukčných plác toho chodníka a všetkých tých dlažobných častí. Samozrejme, starať sa o to ďalej bude mesto, tá dlažobná kocka bude realizovaná tak, aby zasadla do toho celého rekonštrukcie, celé tej rekonštrukcie a technologických riešení.
takže bude to samozrejme konzultované s tými technickými pracovníkmi, aby to nerobilo problém pri zimnej údržbe, pri letnej údržbe toho priestoru a všetkého. A v tej druhej časti viem súhlasiť s touto pripomienkou, vzhľadom však na to, že tento projekt vyšiel ako občiansky návrh, tak my sme nepripravovali štatút. Samozrejme môžete dať návrh uznesenia taký, aby bol tento štatút dopracovaný, pretože je pravda, že aj my sme sa spýtovali na tieto otázky, kto bude schvaľovať túto cenu, v akých intervaloch bude navrhované a všetko podobné. Ako my pri našich oceneniach, ktoré dávame ako mesto zvolené, či už cena pani primátorky, alebo cena mesta zvolené, alebo občianstvo, čestné máme všeobecne záväzné nariadenie, ktoré presne hovorí o tom, akým spôsobom, kto môže navrhnúť, kto hlasuje, kedy a komu môže byť určená, alebo teda oddelená takáto cena. Samozrejme, dá sa dopracovať aj občiansky návrh o nejaký štatút, ale to bude vyžadovať iba počasť. Mohli mať takto nejakým spôsobom zatvorené alebo uzákonené v tom, aby naozaj povedať sa tom rovných kritikách a to bylo najúšť predkladateľov, je ako sa to bude ďalej dostať v prípade nejakého poškodenia. Moje strany reagujem a ja na doplnenie nemám písomný návrh, takže počíte súčasťou tohto uznesenia nebude. Ja dávam len návrh na nejaký takú verejné zamyslenie, ale skúsim na to. Pred budovou, tak je aj návrh na uznesenie na námestie SNP pred budovou divadla Jozefa Gregora Teauského. Povedala som budovné skôr do ospravedlnenia, je správne, tak ako je to uznesenie. Budova D. Pán poslanec Koši. Ďakujem za slovo. Ja naviažem na kolegu Mira Slyžika, že som sa chcel niečo podobne pýtať, a tam bolo dobre povedané, teda, že náklady majiteľov držba, potom neviem, či mi ušla odpoveď, že tie ďalšie, kto zaplatí po rekonštrukcii tabule. A dobre povedal pán Kubiš, že navrhnúť to môže každý. Ja mám hneď premena, kde by som navrhol herečku Máriu Markovičovú a Mariu Nasledníka, činoherníkov z Monského divadla, myslím, že všetci sme ich poznali. Významné osobnosti, ale takisto ten grafický návrh, nejak by to je tam Pecipa Hviezda tam je a budú tam, ako som počul, športovci Václav Ježek, potom tam boli divadelníci, možno by tam mohlo byť aj roky aspoň, ale keď už nie aspoň ten grafický návrh by mohol byť prepracovaný, aby sme vedeli, čo schvaľujeme. Takisto vyjadrujem súhlas s mestskou radou, že my s tým komisia to bola, že nedáme tam Broadway z Volenská, aby sme neboli na smiech. A myslím si osobne, že takýto dobrý návrh by mal byť v plnej režii mesta zvolen. Lebo určite, že keď príde nejaký návrh od občana, alebo poslanca, alebo od kohokoľvek, je na to komisia, je na to teda jedna druhá, je finančná kultúry, mestská rada a potom samotní poslanci, ktorí by to schvaľovali. Čiže ja si myslím, že tá až také drahé by to nebolo a by to bolo v plnej režii mesta zvolen. To by bola fantastická myšlienka, takže ja som za s tými pozmeňovaťmi, ale myslím, že je tu dosť takých nevyriešených vecí. Ako aj kolega Sneží povedal, že nie je návrh na uznesenie, hoci sa o tom hovorí, aby sa zase nepovedalo niečo a iné sa schválilo. Čiže ten materiál by mohol byť asi trošku prepracovaný. Tak ja si myslím osobne, že by sme mohli dneska stiahnuť, aby sa vrátilo mesiac v plnej paráde a aby to malo pro na to mesto zvolené. Ďakujem. Ja môžem k tomu reagovať ako milé rada. Poslanec, nemám ja absolútne žiadny problém s prepracovaním a s kvalitným spracovaním materiálu. Ja som na takéto materiály naučená. Som celkom profesionálna, teda sama na seba. Toto je občiansky návrh. Bol nám doručený začiatkom apríla, realizácia tohto celého má byť k dňom mesta, čo je na konci mája. Takže z našej strany sme robili, čo sme mohli, aby sme uspokojili požiadavku občana. A samozrejme, ak do uznesenia dáte, aby sme nejakým spôsobom dopracovali hlavne ten štatút a ďalšiu prácu s týmto projektom veľmi rade tak urobíme a na ďalšie zastupiteľstvo, alebo na ktoré kolegyne môžeme už dopracovaný projekt o tento štatút predložiť. Ale ak teda chceme stihnúť tú požiadavku pána Kubiša realizovať toto celé na konci mája, tak toto bol ten najrýchlejší sled, aby sme boli schopní spraviť. Neviem, mám dávať aj písomne, že návrh na stiahnutie a prepracovanie, alebo ako návrhová komisia. Kolega Milan.
Veď dobrá sa pýtam, takže nám vám dali písomne, hej, ďakujem. S faktickou pán poslanec Bola. Ja by som povedal, že neviem, či máme my právo dať stiahnuť občiansky návrh, ale s tým, ja by som len dobro s nami sme zapracovali tak, ako vo všetkých našich veciach pri personálnych otázkach hlasujeme tajnou voľbou, aby sme toto dodržali v budúcnosti aj pri tých funkciách. Lebo naozaj tých návrhov a môže prísť naozaj veľa, ako sme upočuli z rôznych oblastí. Ja si myslím, že bude korektné, ak o týchto návrhoch budeme hlasovať v tajnej voľbe. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Sviži. Ja nám ako kolegovo vystúpenia, Peťo, nesúhlasím s tým, aby to bolo sťahované dnes. Ja si myslím, že aby, tak ako povedala predkladateľka, ak je naozaj úplný záujem to stihnúť do toho termínu, tak by sme to mali podporiť. To je jedna vec, a druhá vec, práve to, čo som hovoril ja, by malo predísť tým diskusiám, ktoré si tu si začal, že každý sem donesie nejaké 2-3-4 mená a budeme sa tu handrkovať, kto kde a za akých podmienok a prečo by mal byť na ktoré európske konáhodníko a tak ďalej. A budeme tak znevažovať vlastne celý ten dobrý úmysel, čo vlastne táto akcia alebo ten zámer vlastne so sebou nesie. Že tu kľudne môžeme diskutovať o menách, ako je Lasica, pani Matejková, respektíve Ľudozelienka a tak ďalej a tak ďalej. To sú všetko ľudia, ktorí pochádzajú zo Zvolena a ľudia by mohli mať miesto na každej ulici. Ej. Len ja si myslím, že práve preto, že ak vystúpime k takémuto kroku, aby sme mali niečo celoplošne prijať, na základe čoho budeme vedieť posudzovať, či už komisia kultúry alebo financí, či to môžeme alebo nemôžeme umiestniť za tým domienom. Takže to ďakujem. Ešte s faktickou môžem dala Vicová. Áno, ja chcem pozornosť dostať zmeny pre návrh na uznesenie o odporúčaní osadenia obidvoch navrhovaných laureátov na rozdiel od rady. A ja navrhujem ešte v tomto uzneseniu, aby sa dopracoval štatút udeľovania takejto pozície, aby sme to mohli dnes schváliť už aj s pánom Stredačkom dohromady a aby sme neopomenuli na niektoré vážne veci. Môžem pani poslankyni Babicovej, ja som chcela navrhnúť nejaký kompromis, ak máte vôľu podporiť ten občiansky návrh, ktorý principiálne má svoje rácie a má zmysel pre toto mesto, tak aby sme ho naozaj neodsúvali a tým pádom bol nestihnutelný, tak tiež by som sa prikláňala k nejakému takému zdravému kompromisu schváliť to po A uznesenie, že ten projekt schvaľujete s podmienkou dopracovania štátu, ktorý bude hovoriť všetko to, čo ste tu spomínali ako poslanci. Pani poslankyňa Staniková. Ale naozaj presne toto, čo povedala pani vedúca, navrhujem, aby sme to naozaj schválili. Pán Kubiš je autorom tej myšlienky a myslím si, to je môj názor, že som to dala aj písomne do návrhu uznesenia, tak ako navrhol, že tento prvý rok by sme obidvoch týchto našich orgánov mohli posadiť. A samozrejme tým, že je to novou pána Kubiša, tak čo sa týka takého štatútu, by on mohol nejakým spôsobom navrhnúť a to by sme už potom doriešili. Potom, ale myslím si, že to je ako povedala pán poslanec, že nemali by sme to odkladať. Ešte niekto do diskusie? A niekto, poprosím o návrh na uznesenie, návrhová komisia. Takže ideme najskôr hlasovať o návrhu na uznesenie doplnenie pani Staníkovej a moje, čiže budeme hlasovať o odporúčaní osadenia obidvoch navrhnutých laureátov a dopracovanie štatútu udeľovania takéto poste. Ďakujem, dávam hlasovať, prosím, prezentujte sa. Thank you.
za 19 poslancov, proti 2, nikto nie je zdržaný, uznesenie bolo prijaté. Za 19 poslancov, ktorí boli, pozdržal sa aj v uznesení.